Prezident Andrej Kiska sa pri svojej ceste po severovýchodnom Slovensku zastavil v piatok 20. marca aj v metropole Šariša. Pre prezidenta je to jeho prvá návšteva Prešova po zvolení do funkcie. Na mestskom úrade ho prijala prvá dáma Prešova Andrea Turčanová. Aj tu dnes v Prešove a celá vlastne táto návšteva ide jedným takým, sa nesie tým základným problémom. Nesie sa základným problémom toho, ako tomuto na turistické pamiatky, na atraktívne pre turistov kraj, ako mu pomôcť a čo ich najviac trápi. Je pravdou, že sú to v prvom rade cesty. Je to infraštruktúra. Aj tu dnes v Prešove sme hovorili o tom, že Prešov je vlastne, centrum Prešova je prepchaté. Všetci očakávame, alebo všetci očakávajú, kedy sa skutočne dotiahne D1. Prešov osobitne trápi ešte R4, to znamená cesta na Polsko, kde toto mesto bývava upchaté poľskými kamiónmi, ktoré prechádzajú, dá sa povedať, stredom mesta a ten reálny cieľ toho, kedy by tá cesta mohla byť, zatiaľ nie je známy. Za tieto 3 dni, ktoré som bol tu, chcem skonštatovať jedno. Ako pravda, že ako prezident nemám tú exekutívu, nemám tú právomoc rozhodovať o veciach, ale chcem ľudí povzbudiť. A my si musíme byť vedomi toho, že nemôžeme tú situáciu vzdať len kvôli tomu, že nemáme tú cesty. Že to nesmieme vzdať a musíme všetci už v týchto dňoch, v týchto mesiacoch uvažovať o tom, ako tomuto regiónu pomôcť, aby sa nestalo to, čo sa deje aj v tomto meste, že počet obyvateľov každý rok klesá, že ľudia stadiaľ to utekajú, že aby sa nestávalo to, čo sa stávalo vo Svidníku, v Stropkove a v dedinkách, že o deti sa stará babička alebo susedia, pretože rodičia za prácou odchádzajú do Bratislavy alebo do Čiech alebo do Rakúska. Aby sme skutočne v tomto regióne, kde tieto problémy sú, aby sme pomohli už dnes a uvažovali o tom, ako im môžeme pomôcť už teraz. Na rokovaní zazneli aj témy o doprave a cestovnom ruchu. S pánom prezidentom sme hovorili o viacerých otázkach, jednak fungovanie nášho mesta, ale aj to, čo nás trápi. A samozrejme, trápi nás najviac doprava, čo pán prezident ocenil, že to pozná, pretože chodieva cez Prešov aj na Košice, aj do Prešova, aj na Bardejov. Takže naozaj, že tá doprava je tá vážna, ale prosili sme ho o pomoc pri podolovanom území Solivári, pretože toto môže byť potenciálne ekologická hrozba. Hovorili sme o rozvoji turizmu, o pomoci pri, povedzme, odporúčaní investorov, lebo vravel sám, že investori veľké, keď prídu, tak majú záujem maximálne o to stredné Slovensko. A ten Prešovský kraj tak trošku ich nezaujíma, ale toto sú témy, ktoré sme teda rozoberali s tým, že pán prezident sľúbil pomoc. Dostal taký netypický darček. Prečo práve ten darček? Dostal, myslím si, že typický darček pre Prešovský región, a to je solivárska čipka. A keď sme vlastne hovorili o tom Solivare ako o unikáte a hovorili sme aj o podolovanom území, kde teda je tá hrozba, že tam sú tie zosuvy a treba teda pomôcť možno aj trošku lobingu na vládu, aby sme hľadali riešenie, tak sa mi videlo, že práve tá solivárska čipka bude niečo, čo bude ten Prešov pripomínať aj v tej Bratislave. Pred cestou do domáceho Popradu sa prezident ešte stretol aj s predstaviteľmi a študentmi Prešovskej univerzity.